súťažiaca v prvej drahe pripája 24, ktoré výborne spojila. Odovzdáva štafetu, štafeta odovzdáva. Dobre, tu je pripojka hanice. Ďalšia odovzdávka bez problému. Prvýkrát ideme do štvrtej drahy, odovzdávka bez problému, prenosa srdcového prístroja na podložku. Spojovasiaci prístroj bez toho, že by sa bol trošku zranie, ale je to dobré. Čiže máme 6. drahu, bez problémov, stať na podložku, predposledná draha bez poriadku. Tu ideme pripojku koša na samicu. A posledná odovzdávka. Vidíme, ako súťažiaca prebiera teraz hadicu. Rozvíjajú, pripájajú, rozvíjovať. A končí. Ja myslím, že to bolo pekná štafeta, že to boli čas.